Dobrý večer, priatelia. Trochu netradične, nie v auta, ale večer. Došiel som nahrať toto video do takého upokojujúceho prostredia doma štále. Ináč mali sme jedného ministra pôdohospodárstva, ktorý robil tlačovku, keď odchádzal z maštale. Ale ja nechcem sa po ňom opakovať, samozrejme. No. Pred pár dňami sme mali výročie Nežnej revolúcie. No, asi by sa patrilo niečo k tomu povedať. Je to už dosť veľa rokov na to, aby sme to vedeli, my čo si to pamätáme, vyhodnotiť objektívne bez nejakých emócií. No, začal si pozrite kone. To vás tak upokojí v týchto napätých časoch. Len pre vašu informáciu preruším to, tento biely je Arab. Ten, čo sa škerí vzadu, je tiež Arab. To je Salih, tento biely je Kadif, prezývaný Kadafi. A toto je kobila Lipicana, lipicanská kobila. No. A Aura sa volá, hej. Skúsme to tak objektívne zhodnotiť. Priatelia, ja som bol, som a budem zarytý antikomunista, iný už nebudem. Ale toto by nám nemalo brániť v tom, aby sme hodnotili minulosť krvavými očami. Treba ju, ak sa to vôbec dá, hej, keď všetko hodnotíme subjektívne, treba ju snažiť sa vyhodnocovať tak objektívnejšie. Ten režim, bol to zločinecký režim. Bol to režim, ktorý si nadiktoval, dal si to dokonca do ústavy, že bude vládnuť len a len komunistická strana a nikto iný. Oni mali v ústave. Ach, teraz neviem, ktorý to bol článok 2 alebo 6, to už si fakt nepamätám. Bol tam teda odsek o vedúcej úlohe komunistickej strany v Československu. To, že paralelne existovalo nejakých ďalších 5 politických strán, to bola v zásade len formalita, ktorá mala nejakým spôsobom ozaj veľmi, veľmi formálne ilustrovať to, že sme boli demokracia, parlamentná demokracia, ale ono to bolo naozaj len na oko. Poviem príklad z volieb. Keď ste išli voliť, no skúsili by ste ísť nevoliť. A došli pre vás domov a odprevadili vás do volebnej miestnosti. Vy ste si nemohli vyberať z tých strán, ktoré z tých šiestich, myslím, strán, ktoré vtedy oficiálne fungovali. Vy ste dostali tzv. Na jednotnú kandidátku Národného frontu, myslím, že tak sa to volalo, ktorú samozrejme zostavili komunisti, to bola tam kandidátna listina do parlamentu. No, buď ste to hodili, alebo ste to nehodili. Tie voľby tajné neboli, nebola tam žiadna plenta, kde ste mohli ísť a dať do obálky tú ich jednotnú kandidátku na tej A4, alebo nedať do obálky. Oni vám pozerali na prsty a tá urna bola v strede miestnosti. Samozrejme, tá tiež nebola záplentou, to nie je ani teraz. Ale nemali ste tam tú možnosť rozhodovania sa. Mali ste len jednu jedinú možnosť hodiť to tam. Mne sa podarilo na niektoré voľby neísť teda takto. Mne sa podarilo neísť na všetky voľby, okrem toho, keď som bol na vojne. A vtedy naozaj poslali pre mňa auto. No, to teraz nebudem dobre. Ten režim ozaj zločinecky potlačal slobody, potlačal cirkvi, aj keď oficiálne tie cirkvi fungovali, ale fungovali na báze kolaborácie,
bolo tzv. Hnutie Pacem in Terris, kde sa títo kňazi nejakým spôsobom grupovali, kde ich mal štát pod kontrolou. Samozrejme fungovala aj podzemná cirkev. Najhoršie na tom bolo to, že oni začali ako zločinci, začali s národnením, čo bola megakrádež, takisto však znárodnili nejaké veci môjmu starému otcovi z maminej strany. No a pokračovali, krvavo pokračovali. V úvodovkách našťastie oni sa kinožili najmä medzi sebou. Hovorím najmä, lebo samozrejme tie obete boli aj z radou nekomunistov, napríklad Horáková, hej, taký vypuklý prípad Milada Horáková. Takže oni vtedy tú opozíciu krvavo potlačili a brachiálne potlačili aj tie cirkvi v kláštoroch, zrušili kláštory. Toto pokračovalo už potom miernejšou formou v 70. 80. rokoch minulého storočia. Tam už nevraždili. A keď, tak ozaj len ozaj osoby, ktoré ich naozaj mohli nejakým spôsobom vážne ohroziť, nie hocikoho. Ale to už viac menej bola hra tajných služieb, hej. To sa netýkalo bežných ľudí. Ale snažili sa marginalizovať, ostrakizovať, psychiatrizovať svojich odporcov. Ja som nemal robotnícky pôvod, nemal som rodičov v komunistickej strane. Nikto, ani zo starí rodičia, nikto v komunista nebol. No tak keď ma prijali na medicínu, lebo tie príjmačky som urobil, asi dobre, keďže ma prijali, no tak potom zistili, čo som zač pôvodom, hej, to ako išlo teraz o pôvod, či ste mali dostatočne dobrý pôvod, no tak potom ma vyhodili z tej medicíny pri zápise. No, tak áno, také veci sa diali naozaj. Tak som vyštudoval prírodné vedy. Čo neznamenalo ale, že nie každý musel byť takto. Niekomu sa podarilo preklznúť, oni tiež neboli úplne dôslední. Niekomu sa podarilo preklznúť, vyštudoval medicínu, vyštudovali práva tí ľudia. V zásade tam bolo potreba určite aj niečo také, my sme tomu hovorili vtedy tlačenka. Niekto vás musel potlačiť, niekto si vás musel zobrať pod ochranné krídla, no a vtedy sa to dalo. Čo sa týka slobôd, hej, tak k tomu som sa už časti vyjadril. Takto vy, pokiaľ ste si neotvárali ústa, tak v zásade oni vám dali pokoj, hej, tí komunisti v tých 70-tych, 80-tych rokoch. Nerobili nič, dokonca už potom tolerovali aj džinsy Levi Strauss, napríklad Super Rifle a tak ďalej. Najprv sa to snažili nejakým spôsobom potierať, hej, ale nedarilo sa im to. No ako kde, ale nezvíťazili nad tým, samozrejme. Tak, jak nezvíťazili nad hard rockom. Takže v tomto už to potom polavovalo, ale oni absolútne netolerovali žiadne nejaké nesúhlasné prejavy, hlasné nesúhlasné prejavy. No preto som aj bol vyhodený, ma vyhodili zo školy, že ešte aj z tých prírodných ved. No potom som to nejak horko ťažko dokončil, napriek im snahám. A potom sme teda robili v tom 89. revolúciu, predtým teda bola sviečková demonstrácia. On ten režim pomaly kolaboval, on sa zaciklil sám do seba, lebo jednoducho ten východný blok ekonomicky tým plánovaným hospodárstvom nestačil tomu takzvanému západu, jak sme to vtedy hovorili. Jednoducho to plánované hospodárstvo, ono nemuselo byť možno až tak zlé, len chýbali tam akékoľvek trhové mechanizmy, lebo zase bezbrehé trhové mechanizmy takisto nie sú dobré, ale toto nemá byť ekonomická prednáška. Jednoducho ten režim nakoniec kolaboval. My ale
jak som povedal, nemôžeme mať krvavé oči, lebo boli tam aj pozitíva. Za najväčšie pozitívum ja osobne považujem tú sociálnu oblasť, na ktorej si naozaj, aspoň v Československu, tak neviem, ako NDR, no ešte ako tak Polsko, no Maďarsko už, no tam to bolo horšie, ale v Československu naozaj si dávali záležať na tej sociálnej oblasti. Vtedy naozaj neboli bezdomovci. Každý musel mať adresu, to kvôli kontrole. Tým pádom každý musel niekde bývať. Ďalšia vec, každý musel byť zamestnaný. Pokiaľ bol niekto nezamestnaný, hlavne v prostitútoch sa toto týkalo, tak bol označený ako príživník, aj ne parazit, príživník. No a to príživníctvo bol nejaký prečin, prestupok, prečin trestný, či neviem už teraz, jak to vtedy klasifikovali. Takže normálny človek nezarobil, s výnimkou niektorých robotníckych povolaní, ako boli baníci, hej, napríklad tí zarábali na tie časy nesmierne veľa, ale normálny človek nezarobil tak, aby sa mohol nejakým zásadnejším spôsobom rozhadovať, aby mohol nejaký nadštandard užívať. Ono bol problém ten nadštandard, lebo ani ten nadštandard až tak k dispozícii nebol, čo sa týka materiálnej sféry. Ale každý vyžil. To treba povedať, každý naozaj vyžil. Neboli žobráci, a nie preto, že by ich skrývali, ale tí žobráci naozaj vtedy neboli. A mali relatívne dobre prepracovanú rodinnú politiku. Do dnešného dňa tento štát žije z tých tzv. Husákových detí. To boli 70. roky, kedy ozaj masívne začala, respektíve pokračovala, ale zosilnila sa výstavba bytových domov, tzv. Panelákov. Väčšina z nich, alebo veľa z nich boli tzv. Štátne byty, čo boli vlastne nájomné byty. Však myslím aj Petržalka, najväčšie sídlisko v Strednej Európe. Už nech sme si o tom mysleli, čo sme chceli. Tie panelákové sídliska neboli bohvie čo. Ale tí ľudia mali kde bývať. Hej? Mali na tú dobu naozaj dobré bývanie. Mladší ľudia, ktorí to počúvajú, si neuvedomujú, že niekedy teplá voda bol luxus, že záchod bol luxus. Hej? Niekedy boli tie Pavlačové byty, však mali jeden záchod. Hej? Ľudia niekedy ešte po vojne bývali v jednoizbových bytoch. Deviatí, hej? Napríklad. No, takže ono toto urobili, bola zamestnanosť, bola plná zamestnanosť, aj keď umelo držaná, však preto aj ten štát nebol efektívny. No a tým som chcel teda povedať to, že niektoré veci tam boli také, napríklad družstva, keby to družstvo nebolo takým spôsobom robené, ako to oni robili, že násilne, hej, tie družstva mali takisto niečo do seba, nakoniec však družstva neboli vynález komunistov. Ale to ich násilné, koľká ich násilná kolektivizácia v tých 50. rokoch vyvolala dosť silný odpor aj voči tým družstvám. Teraz ale hovorím o poľnohospodárskych družstvách. Hej. Takže boli tam plusy, ale bohužiaľ tých mínusov, alebo bohužiaľ, no skrátka tých mínusov z môjho uhla pohľadu bolo o mnoho viac a hlavne v tej sfére jednotlivca tých osobných slobôd. Čo bola absolútna hlúposť od nich, lebo keby oni urobili nejaké kompromisy, mohli možno byť pri moci doteraz, aj keď, no, ako som povedal, ten článok ústavy o vedúcej vole komunistické strany spoločnosti, ten si neviem predstaviť, že by sa im podarilo udržať, ale v nejakej forme možno áno, no pozrite sa na Čínu, hej, ale nedá sa to porovnávať Čína so Strednou alebo teda s Európou, hej. No, takže sú tam veci, ktoré mali ostať. Myslím si, že mali ostať tie nájomné byty, mali ostať mladomanželské požičky, mala ostať podpora rodín, hej. Toto, tá sociálna oblasť. My sme vtedy, Československo malo veľmi dobré, kvalitné zdravotníctvo. Ja netvrdím, že boli k dispozícii všetky špičkové
technológie, všetky špičkové zariadenia, ale to zdravotníctvo bolo dobré a mali sme veľmi dobré školstvo. Ako poviem, samozrejme príklad, ono to školstvo bolo ideologizované a nebolo úplne akože až tak silno stranické, jak si možno dnes predstavujete, prostranické, ale vždy tam boli tie zmienky o vedúcej úle komunistickej strany a tak ďalej. Skrátka propaganda. A vysoké školstvo bolo takisto veľmi kvalitné, aj keď ideologicky zamerané bolo na ten sovietský zväz, ale nebolo to vždy na škodu, lebo napríklad teda k tým, že som študoval prírodné vedy, musím hovoriť tie príklady, tie geovedy, bola tzv. Sovietská škola a bola nejak, neviem, nejaká americká škola, hej. Ale tá sovietská škola aj v týchto geovedách bola rovnocenná. Ona nebola, že horšia. Tam boli možno niektoré paradigmy, a možno ani nie paradigmy, ale niektoré uhly pohľadov, iné bolo tam niečo, na čo sa kladol dôraz iné, ale bolo to absolútne rovnocenné. Takisto v biológii, už vtedy, nehovorím o časoch Lysenka, hej, 50. roky minulého storočia, ale už aj tá biológia, aj tá genetika dokonca, už sa zbavila tých blúdov, hlavne tých Lysenkových a jeho súputníkov. A tieto prírodné vedy ako boli na veľmi dobrej úrovni. Ja to nehovorím preto, že som ich ja vyštudoval, to hovorím preto, a my medicína, lebo dnes ešte stále absolventi týchto škôl, hoci už väčšinou pred dôchodkom, ale ešte fungujú a veľa z nich sú naozaj medzinárodne uznávaní odborníci. No a teraz to preklopme do súčasnosti, že či sme sa niekam posunuli. No určite v tých slobodách sme sa posunuli. Ale viete, ja neviem, čo sa s ľuďmi deje, s ľudstvom ako takým, a celú históriu, to sa netýka len súčasnosti, že vždy si musíme začať opakovať tie chyby. Poviem to na tom príklade, alebo ten príklad, ktorý poviem, ma len tak naštartoval, ide o tú spevačku Simu, Sima si myslím, tá spevačka, do ktorej sa tí dvaja mentálni mrzáci obulia, neviem ani ich mená, to sú to, ako hlásia sa teda k tomu mienkotvornému denníku, ktorý informuje pravdivo, ktorý si overuje zdroje, ktorý je etalon morálky v tejto krajine. No a títo dvaja mrzáci mentálni sa z ničoho nič kvôli ničomu pustili do tejto speváčky. Ona im nedala žiadny podnet, hej. Nič sa také nestalo, ona nič neurobila také, aby sa museli takýmto spôsobom do nej pustiť, ako sa pustili, kde teda ju napadali, že má infantilnú hudbu, sračkovú, kde ten jeden z nich začal teda celú tú komunikáciu tým, či už niekto dnes, teraz ja to neviem citovať, ja to viem interpretovať, či už niekto dnes ako si podal skrátka tú Simu, tak keď nie, tak si ju podá on, ten druhý debil sa k tým pridal. No ale čo bolo na tom najhoršie, bolo to, že ten záver, alebo to ja neviem teda, či to bol záver, kde jeden z nich povedal, že ju treba zašiť, aby teda ďalej nepokračovala. Čo evidentne bol odkaz na to, že aby sa ďalej nerozmnožovala. Hej. No to bolo niečo tak vulgárne, tak primitívne a tak nehodné muža, že ja som si to dva razy musel prečítať, či to vidím dobre. Že tohoto sú schopní členovia redakcie denníka, ktorý sa tu pasuje za niečo, čo nám prináša každý deň pravdu a len pravdu, ktorý je etalonom morálky za všelých Ficových vlád, za Dulindových vlád, ja neviem čo všetko. A tí zamestnanci tohto denníka sú schopní, ale takejto absolútnej nechutnosti. Viete, len za to niekoho hejtovať, že je kresťan,
takýmto spôsobom, a ešte teda k tomu je to žena, no to je niečo neslychané. Mám veľmi dobrého kamaráta Pala Abrahana, určite ho viacerí z vás poznáte. Palo bol takisto disident, tiež chodil na výsluchy, poznáme sa od 10 rokov. Raz sme tak diskutovali o tom a ja som mu tak hovoril, že Palo, ja som ale na toto nechodil na výsluchy, že sme zmeniť chceli tú spoločnosť, keď nikto z nás nevieral, že ten komunizm odpadne. Ja som nechodil na výsluchy na to, aby tu bolo toto. A to ešte nebola tá kultúrna vojna až takéto ozaj extrémnej podobe. Hej. A to sme sa viac menej bavili o korupcii, o tom, jak sa tu kradlo bez breho. No a teraz mi to opäť tak napadá, viete, že my sme, tak nie, že by som ja nejak extrémne nasadzoval ten krk, ja sa tu teraz nejdem hrať na partizána, aby sme sa rozumeli, ja som bol také malé disidentské doslova nič, hej. Ja som bol v podstate rebel, ktorý si otváral hubu stále, no a za to vás začali volať na výsluchy. Obvinili vás samozrejme fiktívne ma obvinili zo znásilnenia maloletej, lebo to je také niečo, čo sa zlaknete, žiadnu maloletu som samozrejme neznásilnil. No ale to tým chcem povedať, že bolo to nepríjemné, bolo to také psychicky veľmi náročné. My sme to prestáli, tá zmena prišla a zrazu toto, na toto sme to robili. Aby sa to vrátilo. Inej podobe, nie tmavomodré, ale bledomodré. Viete, okrem iného, čo sa zmenilo odtedy, naozaj dovolím si tvrdiť, že poklesla morálka. Je to možno paradox, čo teraz hovorím, možno pre niekoho až oxymoron, že amorálni komunisti mali nejakú morálku, ale tá nejaká štábna kultúra, tá morálka medzi obyvateľstvom jednoducho bola. Hej. Samozrejme, prešli 10 ročia, nemôžeme to celkom porovnávať, ale stále pre Boha by malo platiť, táto kultúra naša predsa je na tom postavená, by malo platiť, že muž má byť gentleman. Muž jednoducho, aj keď ako ho tá žena urazí, alebo tak urazí, aj keď akokoľvek mu môže byť nesympatická, môže mu byť dokonca odporná, môže s ňou nesúhlasiť, ale má ostať gentlemanom. Muž nemôže pre Boha, chlap, nemôže žene odkázať, že sa má tam dole zašiť. A aj keď si o nej stokrát môže mysleť, že je infantilná, nesmie to povedať, nesmie to dokonca verejne povedať, nesmie sa tým predvádzať, lebo toto už není mužstvo, toto nie je chlapstvo. Čo chlapi vymreli? No, chvála Bohu, nevymreli, lebo tie reakcie na to potom, a hlavne mužov, boli také, aké mali byť. Ale čo sú to, títo dvaja za kreatúry? Čo sú to hermafroditi, alebo čo sú to, že takto si dovolia k žene. Keď už nehovorím o tom, že ku kresťanke, hej, ja si ctím, naozaj si ctím vieru, ja si ctím dokonca aj nevieru, aj ateizmus u svojich priateľov. Mňa by ani v živote nenapadlo len tak niekoho začať kvôli viere alebo neviere hejtovať, urážať. A to už nehovorím o žene. Ale ani muža, ani chlapa, nikoho. Je to každého súkromná vec. Keď niekto chce byť budista, prosím, nech je budista. Keď si myslí, že rozjímaním dokáže levitovať, ja mu môžem len držať pár palce. Ale nebudem ho za to urážať, nebudem ho ostrakizovať, nebudem znižovať jeho ľudskú dôstojnosť. A to bož by som nebol schopný znižovať ženskú dôstojnosť. To kam sme sa dostali. A tieto kreatúry ešte stále v tom tzv. Mienkotvornom denníku sú. No a teraz si zoberme ten prípad Emy, prezidentkynej céry.
kde ten nešťastný, kde ten Taraba chudák len napísal, nič iné nenapísal, pod tu jej fotku z tej prehliadky modnej, ktorá tu po celom internetovom priestore lietala, že no po dnešku či po včerešku, ja už neviem, jak to napísal, máme novú top modelku, hej? On nenapísal nič iné, len takúto vetu, nikoho nehejtoval, nikoho nezosmiešňoval, on napísal toto pod verejne dostupnú fotografiu. Čo sa na toho Tarabu spustilo? Otázka je prečo, hej? No ja viem prečo, vy viete prečo. Ale on naozaj neurobil nič nevhodné, neurobil nič, čo by muža mohlo pred ženou diskreditovať. No prvá sa samozrejme ozvala prezidentka, ktorá mala radšej byť ticho, lebo tá je dcera, ak má naozaj 17 rokov, asi tam musela ísť jej súhlasom. Ja by som samozrejme taký súhlas, ak by som ho teda dal podmienenie, musel by som rátať s tým, že nie každému sa tá moja dcera musí páčiť. Musím byť pripravený potom na to a pripraviť aj ju na to, že môže prísť kritika. Lebo nie každému sa páči, ja poviem napríklad, Renault 8 s parížskou modrou. Hej? No nie každému sa musí také auto páčiť. Takže treba takto k tomu pristupovať. Ona nezareagovala ani ako matka, a ona zareagovala, prezidentka zareagovala ako hysterka. Hej? To si tu musíme povedať. No a tie jej naklonené, no to nie sú liberálne, jak to nám nazvať, neomarxistické médiá, ktoré nám tu nastolujú istý druh totality, ju v tom výdatne podporili. A za čo? Za čo? Čo ten Taraba také napísal? No pokiaľ pani prezidentka nechcela vystavovať svoje dieťa akémukoľvek komentáru, tak to jej dieťa nemalo ísť na to molo. To je podstata problému. A keď na to molo ide, musí rátať s rôznymi reakciami. Aj s negatívnymi, pričom Tarabová reakcia ale negatívna nebola. Tá bola neutrálna. No a prečo to hovorím? Hovorím to preto, že ja som tu pani nepočul ani, nie že aspoň trochu podobne, ja som nepočul vôbec sa vyjadrovať k týmto dvom hulvátom, k týmto mentálnym mrzákom, ako zhovedili spievačku len za to, že je kresťanka. Ona je ticho. Ona je prezidentka svojej dcery. Abo koho je prezidentka? Svojej rodiny? Ona není prezidentka všetkých Slovákov. Keď už raz urobila taký precedens, že takto verejne sa vyjadrila ku komentáru na adresu modelky, prečo to isté neurobila, keď je hovedo absolútne nepatričným, dehonestujúcim, odporným, vyslovene pornografickým spôsobom sa vyjadril alebo vyjadrili na adresu speváčky. Prečo ona teraz je ticho? No, nemusíme ďaleko chodiť pre odpoveď, ktorú si nemám pre seba. No a tu by som spravil ten presah z tej minulosti na príklade týchto dvoch chudákov. Oni, takíto ľudia, boli aj vtedy. Aktivistické chrapúni, ktorí si mysleli, že sú niečo viac ako my ostatní. Len vtedy to boli kádre, vtedy to boli funkcionári SZM, mladí komunisti. Veľmi veľa teraz už takých archetypov a prototypov takýchto ľudí nájdete v literatúre, vo filme. Odtedy sa toho ponatáčalo aj na túto tému dosť. No a to je to, čo som hovoril, že tá história, bohužiaľ, sa nám začína opakovať, lebo takýchto ubožiakov, takýchto chudákov už vtedy sme mali dosť. No, vtedy sme to riešili, ale po svojom inak. Vtedy dostali bitku, hej.
No dneska už také niečo samozrejme nie je možné, lebo dneska sme sa zase aj v tom to posunuli, nemôžete. Viete, keby to bol chlap, tak by zniesol chlapskú facku za to a hanbil by sa, alebo by si uvedomil. No lenže to nemôžete vy sa k týmto čudám správať ako ku chlapom, nemôžete ich zbiť, alebo však, neviem, možno by sa do konca života z takého niečoho nezotavili. A navyše nemôžeme riešiť tieto veci násilím, hej. Je to nedôstojné. Takže to som chcel povedať, ale že toto sa nezmenilo. Viete, napríklad Paľo Rusko bol takýto. Takýto, my sme ich vtedy volali takýto zmrt. Takýto premotivovaný slzmák, funkcionár, ktorého nikto nemal rád. A teraz by som to možno až tak nemal hovoriť, lebo on je teraz zavretý a nemôže sa brániť. Ale ja ho poznám z vojenskej katedry. Sme spolu chodili na vojnu, on teda študoval niečo iné, ja neviem, tuším žurnalistiku, ale tú vojnu sme mali spolu. No a to bol, ale on bol v tomto taký až tak prešponovaný a premotivovaný, že jeho ani tí vojaci z povolania, ktorí nám tam tedy prednášali, aj tí ho neznášali dokonca. No dobre, ale nejdem riešiť Ruska, lebo opakujem, nemôže sa brániť. No a toto je strašné na tom, že títo ľudia bez akejkoľvek morálky, a teraz už idem k tomu covidu, títo ľudia bez akejkoľvek morálky zrazu vám začnú moralizovať, že máte byť zodpovední, že sa máte očkovať. Začnú vám moralizovať v tomto denníku, ktorý ozaj niekedy bol mienkotvorný, dnes už je to, neviem, kam sa to posunú, ja to nekupujem ani nečítam. Ale zaregistroval som, začnú vám vytvárať nové zákonitosti, začnú vám tvrdiť, že o pravde sa nediskutuje. Hej? Začnú vytvárať nové svety, paralelné vesmíry, nové pravdy. To narážam na ten rozhovor s Matinkom, ktoré mala tam nejaká ich tam taká redaktorka nejaká, ktorá mu tam povedala, keď vyžadoval to isté, čo ja u Hegera som vyžadoval, diskusiu, ale ozaj diskusiu, ešte ten konca na tom sme, ozaj diskusiu odborníkov aj jedného, aj druhého brehu, tak to nazvime, ona mu na to povedala, o pravde sa nediskutuje. Ona vytvorila ako keby novú axiomu. No len axioma, pokiaľ viem, neviem o žiadnej spoločenských vedách, či existuje, sú axiomy, samozrejme sú axiomy. To sú tvrdenia, ktoré sa nedokazujú, alebo skutočnosti, ktoré sa nedokazujú. Oni platia teda v prírode, ale rozhodne nie v takomto prípade, hej. No, prečo oni nepripustia diskusiu? Lebo klamú. Dennodenne na dennej báze nás tu klamú. Klamú nás média a klamú nás, no to ani neviem, jak ich nazvať, tí klamári, ktorí vedú túto krajinu. A ešte stále veľká časť tohto národa im verí. Ja som z toho fascinovaný. Negatívne, lebo prosím pekne, hneď na úvod sme sa dozvedeli, že sú plagiátori. Premiér bol plagiátor. Minister školstva, plagiátor. Druhý najvyšší ústavný činiteľ, plagiátor. A nič. Čo je to plagiátorstvo? No to je v podstate klamstvo postavené na vyššiu úroveň. Lebo o tým plagiátorstvom si oni zabezpečili vzdelanie a oklamali všetkých okolo seba, že to, čo predložili ako prácu, je ich. Oni už začali svoju kariéru klamstvom. A ja mám takýmto ľuďom veriť? Oni v tých klamstvách ale pokračovali. Oni nás oklamali pri celoplošnom testovaní, klamali jak najatí, že akú vám to priniesie slobodu, ja som sa testovať nebol.
čo všetko dobré vám to prinesie. Nakoniec sa z toho vyklula nejaká štúdia, ktorú robili v spolupráci, ak sa nemýlim, s Britmi. Koľko tisíc ľudských životov si táto štúdia vyžiadala? Toto ich klamstvo? A klamú ďalej. Oni klamú, neviete si predstaviť, aké zverstva robia s číslami. Ja to tu teraz nejdem celé, lebo nemám prezentáciu, hej, aby som ukazoval grafy a tabulky. Ale poviem príklad. Zoberte si prosím vás pekne počty úmrtí po vakcinácii. Česká republika majú zaočkovanosť 60%, uvádza, ja neviem, okolo 120. Teraz ma nechytajte, prosím vás, pekne za slovo, možno je to 118, možno 122. My máme 5. No aj keď to vyvážim, že my máme 45% očkovanosť, Česi 60, aj keď to vyvážim obyčajnou hlúpou trojčlenkou nejakou, stále by sme mali mať minimálne 50 mŕtvych. A sú dve možnosti. Buď tí Česi sú takí hlupáci, že zámerne si pridávajú, aby diskreditovali vakcínu a na druhej strane robia brutálnu kampaň, choďte sa zaočkovať, alebo klamú Slováci. No, stačí naozaj použiť, ani netreba Okamovú britvu, len jednoduchú logiku a jasné je, že klameme my. Klamú naši zodpovední úradníci, zodpovední politici, zodpovední zdravotníci. Jednoducho klamú. Už tu je lož. Na začiatku je lož. A ja im mám veriť všetky tie čísla, ktoré tu naprodukujú, ktorými nás v televízii zasypávajú. Ja im mám veriť, keď vidím evidentnú lož. Jeden z ich odborníkov, tam taký 12-ročný lekár nejaký, neviem, kde ho vyhrábali, kde ho vykopali, takého adolescenta, ešte prednedávnom predsa tvrdil, že očkovaní nemôžu prenášať, nakaziť neočkovaných. No zrazu sme zistili, že asi môžu, lebo Holandiania zatvárajú. Na Islande je obrovský problém, Island má 80% zaočkovanosť, Gibraltar 100% zaočkovanosť, obrovský problém a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme ísť po týchto vysoko zaočkovaných krajinách a všade vidíme, že je obrovský problém. A napriek tomu nám budú tvrdiť, že očkovať sa treba. Oni už idiotsky začali, lebo tá pani, tá hysterická pani, o ktorej som hovoril, začala celú túto kampaň obrovským omylom, neviem, kto je to poradilo, že očkovanie je sloboda. No ona do toho, že prvé, čo mi napadlo, bol nápis Arbeit macht frei. Druhé, čo mi napadlo, je, že preboha, ale o čom to je? Očkovanie nemá byť sloboda. Očkovanie má byť zdravie. Keď má byť niečo sloboda, to môžete väzňom vyhlásiť súťaž, ja neviem, v behu na 400 metrov, na 800 metrov. No a poviete, kto pribehne prvý, pôjde na slobodu. No a potom môžete vo väznici robiť kampaň. Tréning je sloboda, vytrvalosť je sloboda a rýchlosť je sloboda, hej? Ale pri takomto probléme, pri očkovaní? Však prečo sa očkuje? Ja som si myslel, že nás tlačia do očkovania kvôli zdraviu, nie kvôli slobode. To už transparentnejšie demaskovať svoje fašistické úmysly nevedeli. A oni to urobili. Oni demaskovali svoj fašizmus alebo svoj totalitarizmus a vy im to stále žerete. Prečo im to žerete? Lebo buď neviete, čo to je totalita, tí mladí nevedia, čo to je totalita, a mne asi veria tak, jak som ja veril partizánom, ktorí nám chodili do školy vyprávať, ako bolo povstanie. Nezaujímalo nás to. Alebo sú tak hlúpi. No.
A týmto ľuďom ja mám veriť, že tá vakcína mi pomôže alebo ochráni moje okolie? Keď navyše nesplňa základné postuláty logiky, lebo nikto za ňu neberie zodpovednosť. Výrobca, štát nepreberá zodpovednosť, lekár, ktorý vám to pichne, nepreberá zodpovednosť. Ale vy máte byť zodpovední a nechať si to pichnúť. Brzo toto na prípravke pre hodiny logiky na prípravke už toto nemôže prejsť, takéto tvrdenie. Hej? Ale ne, oni nám to tu budú pchať do hlav. A čo ešte tragickejšie, obrovská časť národa im to zožere. Niektorí z prinútenia, alebo musia, a škripu zubami. Ale ja som prekvapený tými, ktorí to robia s nadšením, ktorí im to uverili. A neuvedomujú si, že podporujú fašistov, lebo toto je fašizmus. Či sa vám to páči, alebo nie, toto je fašizmus. Podmieňovať slobodu lekárským zákrokom a tým, že si necháte narúšať svoju fyzickú integritu, niečím, o čom ani výrobca netuší, aké bude mať za 5 rokov následky. A čo je ešte horšie? Rakúsko? Tak tam to od 1.2.2022, myslím, chcú zaviesť ako povinnosť. Možno to dovtedy schváli EMA, ale kto za to preberie zodpovednosť, ja neviem. Ja myslím Európsku liekovú agentúru. A budú to skúšať. Viete, ďalšia vec, prečo sa nebudem očkovať, je, že nechce na silu niekto strašne dobre. To mi chceli aj komunisti. A ja tieto strašne dobrá nejak fakt nemusím. Keď mi chce niekto dobre, vtedy mi to padne dobre, ak si myslím, že to je dobré. Ale keď mi niekto chce dobre a ja s tým nesom stotožnený a poviem mu to a on napriek tomu to začne pretláčať a potom až brachiálne, no to už ako, pardon, to nie, že mi svieti červená, to už mi svieti červený ohňostroj. Takže toto je ďalší dôvod, prečo im neverím. Takže tu už máme tretí dôvod, hej, prečo im neverím. Ten prvý to je, nikto za to nebere zodpovednosť. Ten druhý sú ich neskonalé lži. No a toto je tretí. No, ale ak by som mal pokračovať, na tejto lži, na tomto masovom klamaní obyvateľov tejto krajiny, Slovákov, ale nie len Slovákov, všetkých, ktorí žijú na Slovensku, sa masívne podieľajú práve médiá. A práve napríklad aj tento denník, ktorý zamestnáva takéto absolútne bezcharakterné kreatúry takýchto mentálno-morálnych mrzákov, ktorí sú jedno krehké žienia, sú schopní podať spôsobom, akým si podali, absolútne vulgárne, až pornograficky. A absolútne, ja to ani neviem nazvať, ani neviem v slovenčine nájsť adekvátny výraz na to, čo sú to za akého súterénu, za akej žumpy vyliezli a zasmradili títo dvaja. A v tomto mentálno-morálnom nastavení oni idú v takomto móde. Ja im mám veriť, že sa mám ísť očkovať, lebo to je dobré. Keď to na mňa vygrcne taká žumpa, ako je denník, ktorý je schopný zamestnávať ešte stále takéto kreatúry? Ja mám takýmto médiám veriť? Ja mám veriť médiám, že sa mám ísť očkovať, keď oni dostali milióny od štátu na to, aby robili očkovaniu kampaň? Ja mám veriť týmto provaxerom, ktorí nie sú schopní zorganizovať jednu diskusiu s oponentami, lebo opravde sa nediskutuje.
to je nejaký nový zákon toto. Pričom evidentne klamú, klamú. Oni ignorujú realitu. Oni ignorujú to, čo sa deje v tých krajinách, o ktorých som hovoril. Island, Gibraltar, Holandsko a ďalšie krajiny s extrémne vysokou zaočkovanosťou, Izrael. Oni to nezverejňujú. A menia význam toho očkovania. Najprv ste si mali to očkovanie prinese slobodu, no to ako fašizmus, hej. Potom zistili, že až tak tú slobodu to neprináša, lebo aj keď ten dorastenec, ten ich lekársky učeň to ešte prenáhal tvrdil, že očkovaní neprinášajú, potom skratka zistili, že očkovaní prenášajú, tak potom vám budú tvrdiť, že budete mať ľahší priebeh. No ja neviem, ja im neverím tie čísla, ktoré dávajú z nemocnic, lebo a zase, poďme do Čiech, lebo boli sme 40 rokov spolu, či koľko viac. A sme veľmi aj štruktúrov, aj infraštruktúrov, aj tak sme veľmi podobní. Pred pár dňami Češi hlásili, neviem, to tak dátum, Češi hlásili 26 mŕtvych. Pomer tých mŕtvych, očkovaných, nezaočkovaných, bol 6:4, teda 3:2. Prospech, v úvozovkách teda, ak sa bavíme o mŕtvych, v prospech nezaočkovaných. No tak, prosím vás pekne, kto tu klame? Zase si tí Česi serú do huby? Alebo zase od nás vychádzajú absolútne nereálne, nevieryhodné čísla, jak sa snažili vypustiť to číslo, keď nadsadili vo vyše 400 prijatých do nemocnic za deň? Vy stále ešte nevidíte, že vás klamú? Vy stále nevidíte, akých hlúpostí sú oni schopní, títo ľudia? Ako môžete veriť niekomu, kto vás už toľkokrát oklamal a vo veľmi vážnych veciach? My sme zase najhorší na svete. V jedných prírastkoch na milión obyvateľov. Tento rok sme už druhý najhorší na svete. My sme majstri sveta v tom byť najhorší na svete. A vy im stále veríte? Vy veríte tým kreatúram, ktoré sa vydávajú za odborníkov, ktorí tak riadia svojimi medicínskymi a odbornými radami túto krajinu, že už sme druhýkrát najhorší na svete? A stále tým veríte? Vy veríte politikom, ktorí im veria? A ktorí vás takisto klamú, ktorí svoju kariéru začali klamstvom, ktorí tu zorganizovali absolútne protiprávne jeden obrovský experiment takto pred rokom, po ktorom masovo začali vtedy umierať ľudia, lebo sa tam nakazili v tých radoch. A vy im stále veríte? A teraz vám chcú testovať deti od 2 rokov, lebo dvojročný malý človek, to je obrovský bacilonosič. Chcem, ja neviem, či im vytierať, alebo ja neviem, jak to chcú. Vy nevidíte, že im prepína tým ľuďom? Že im šiblo? Že oni sú z tej neschopnosti nevedia absolútne, čo majú robiť? Vy to nevidíte? A keď to vidíte, dokedy im to budete tolerovať? Viete, oni sa pohrávajú s myšlenkou povinného očkovania, tak jak Rakúšania. A ja to poviem na rovinu. Skúsili by napríklad prinútiť moje deti povinne sa očkovať. To je hranica, kde ja prestanem byť politickým analytikom a začnem byť otcom. No a viete, ako politický analytik bojujem slovom. Ne? No ale ako rodič, ako otec, ktorý vidí, že sa jeho deťom deje niečo zlé, a taký sme všetci, dúfam, nielen ja,
nebudete bojovať slovom, no budete bojovať tým, čo vám príde pod ruku, alebo si idete chrániť deti, aby im niekto nerobil zle. To je prirodzená ľudská vlastnosť. Hej? Teda rodičovská vlastnosť mala by byť. Takže ja stále slovom im adresujem, nerobte to. Fakt to nerobte. Pre pokoj v tejto krajine neuchyľujte sa k týmto drakonickým opatreniam, nepresadzujte ich brachiálne. Skrátka to nerobte. Lebo ja nechcem, aby tu tekla krv v tejto krajine. Ja to naozaj úprimne nechcem. Ale vy robíte všetko preto, aby to tak nebolo, aby tu bolo zle. No a viete, na záver musím povedať a ilustrovať ich nesmiernú hlúposť tým, ja som vtedy od smiechu, to bol taký smiech cez slzy, ale skoro som padol zo stoličky, keď som si prečítal z ich odporúčaní, že aj neboštíci, mŕtvoli by mali mať rúška. No dobre, počujete, tí, ktorí ste to nečítali, ale určite väčšina z vás, hej. Mali by mať rúška, no ja chápem, prečo to oni napísali, túto kravinu, lebo keď manipulujete s tým telom, tam nejaký vzduch v tých plúcach ostáva zrejme. A môžete ho vytlačiť tou manipuláciou, ale neviem, čo to je, aké to je riziko. Hej. Ja neviem, ako ten vírus teda prežíva v tom mŕtvom človeku, to tiež neviem. Ale už len zdravý rozum mi stačí na to. To je taká kravina toto. To už je taká kravina, že ja sa čudujem, že oni sú schopní takéto niečo uverejniť. A tie médiá mlčia. Tie médiá sa neupýtajú, nie ste náhodou idioti. Tie kolaborantské médiá mlčia. No a ja preto by som rád im navrhol, a veľmi veľa problémov by tým vyriešili, navrhol by som im, nech pán Mikas príjme vyhlášku o pandemických exhumáciách. Normálne začnite exhumovať mŕtvoly, čo ste za posledný rok a pol pochovali. Čo sme pochovali. A očkujte ich. Keď mŕtvy potrebuje rúško, to očkovanie mu určite nezaškodí. Naopak, pomôže mu. Hej? A máte jednu obrovskú výhodu. Mŕtvych môžete očkovať aj tými sajrajtami po expirácii. Takže zabijete veľmi veľa much jednou ranou. No a to, že budete vyzerať ako idioti, to nech vás netrápi, lebo vy už dlhodobo vyzeráte ako idioti. Takže toľko moja rada na záver.